To čo je? Pomoc! Proste tam vidíme monstra! Čo to je? Teraz to! Dáme na paniku! Môžete tu vidieť mixerko! Ja pomoc! Pomôž mi! Bere ma! Ute, zoberol sa mať preč! Slimačný! Útočí! Dobre. Čaute, tu také nové videjko, je to so mnou Asta Toro za kamerou, dobrý kameraman, vyzvedaj na seba kameru, skús. Čaute všetci, to som ja, tu je moja parta a ideme preskúmovať živočíšne z prostredia vo vesmíre. A keď tu bude 10 000 lajkov, tak urobíme part 2. Točím vás, poďte chlapci. My nemáme baterky, nič sme nekúpili, nejaké, nejaké... Je, tak my možno nie sme na to... Čo tam je? Čo? Počkej, ja keď točím, mám baterku. Čo tam je? Sydney! Počkej. Došla mi baterka, kámo, to nejde to. Táto? Si jeblý. Počkaj, však ale to je slip, kamo. To slipak nemôže byť oný. To je on slipak, je dobrý, kamo, ja ho obehnem. Podole. Idem. Dušan, ale ja už nemám. On ide za nami, kamo. On ide za nami. Za nami ide, ty... Točko, došla mi kamera, ty kar. Nie, nemáme content. Tvoje intro je celý content. Musíme sa vrátiť, nemáme už footage, proste malo SD karty, treba kúpiť. Aha, tam je slizna. To čo to? Počkej, to nejaký rýchly, ty To nejaký rýchly. To je stále slivák, on ti... Čo sa stalo, ty ber ma, pomôž mi! Bere ma! Content mám v ruke ja! Vyplú ma! Mám. Som tu. Kamo, napočul si to? Hej, ty kamo. Jaký slimák takého má Filip v gacoch? Kamo, No tak môžeme ísť znova, či čo? Ale prečo vy nemáte kamery, či vy si môžete tiež kúpiť? Máme iba jednu kameru, ne? Či? Máme 0 dolárov, musíme ísť zarobiť také peniaze. Kaj, možno to treba teraz uploadnúť, poď tu niekde. Sem dropni tú kameru. No a povedz čím. Nejde. Aha. Ježiš. No teraz by to malo vyplúť, to Roman nám dá tutoriál. Dobre, máme CDčko. Kamo, starého zakrátime. To bolo intro. To nebude to, čo starý kúpil v New Yorku. Aha. Ticho? Ty Dobre. Si točil aj tu? Ja som nevedel, že... Keď až starému dedovi kameru do ruky, veš? Normálne tie rodinné videá, čo ja to jeme. Nemáme footage, ty môj Čo si natočil? Kamo, tak akože štart, chápeš? Ale počkaj, budeme mať... Ticho, to má aj zvuk? Ticho. Ticho, buďte. Príde a pozdraví sa. Nemôže zazdraviť. Tak. Kámo, to je fakt jak prvé video. Zdravičko. Čo nám poviete? Aha, to je selfie. Dík, čaute všetci! Som tu. Astatoro is very loud, very loud. Točím. Aha. Točím, Dušan. No, tak uveď to do p***. Dobre. Čaute, tu také nové videjko, je to so mnou Astatoro za kamerou. Dobrý kameraman, vyzvedaj na seba kameru. Jem, počkaj. Čaute všetci, to som ja, tu je moja parta. A ideme preskúmovať živočíšne z prostredia vo vesmíre. A keď tu bude 10 000 lajkov, tak robíme part 2. Točím vás. Zdeba jak Tom s Toma Jerry, reálne. Máme lajky, ale pozri sa, 500 lajkov. Dobre, tak natočíme lepší content druhý deň, uvidíš to. Ja keď točím, mám baterku. Čo tam je? Ty k***. Super. Tak ale to bolo... Starý. Tak ty si youtuber na p***, ty k***. Ale to bolo presne dobre seknuté, chápeš? This is day 2, we're gonna hunt some monsters, let's go boys. Pome. To dobre upgradeli, ty kary. Musíme zavrieť najprv dvere, aby sme zlietli, chlapci. Napríklad takto. No a teraz, aby sme zlietli, musíš stlačiť tlačidlo. No chlapci, pomená to, počkaj. Haló. Haló. To je vetva. Jaká? Vetva. Vy nefunguje to, bojíš k***. Ticho, ale netoč všetko. Ja kamarát točil všetko. Dobre, vidíme. Natoč začiatok, musíme sa rúm to. Čaute všetci, sme tu v druhej časti videa, kedy budeme preskúmovať Slizolin Chrabromil, Nukasu Monštra a ideme na to. Ako náhle uvidíte Slizolina, tak kričte, že ho natočím. Pošlite Filipa dole. Telebež, ty si tu najväčší kar. To máme nejakého operatora, O2. Divaj. Počujem nejaké zvuky. Tady se těží. Ty kokos.
Čo to je? Teraz to! Dáme na paniku! Môžete tu vidieť mixer, chodia banát! Pomoľ mi! Obetuj! Obetuj sa, Viktor! Ja mám jedno... Vole, Johnny! Ja sem to koupil, pi... Natočil si ho! Áno, všetko mám, poďte ďalej. Jak sa ide, bol? Kde je Filip? Neviem, Filip sa strátil, vole. Strátili sme po ceste Filipa, ale bohužiaľ slabé kusy padajú, vole. Vole, Johnny, ja sem to koupil, vole! Pomôž mi, jo! Vyšľahal mne, pi... Ale to vôbec nevadí, pretože za 10 000 lajkov nám narostal nový nový! Aho, tu je! Filip! Čau! Čau! Ahoj, ďakujem. Jak sa ide, bol? No, stávať, ak som naprišiel, poď, naskoč. Ale ešte by sme na čo... Nemáš ešte film? Co? K***a, zniš ty, vole, ty máš strašný mikrofón. Pomáha. No preto na Apex sa zle počujú, kámo. Hrozne ti to klipuje na hlas, to je basi náš taký. Východ, nie, toto není. To je naša loď. Nie! Pomáha. Koles musíme natočiť, co sa nám stalo? Máme percento, musíte dať najrychlejší outro, aké ste kedy dali, hej? Jo, ja dám. Dobre, počkaj. 3, 4... Nasvetlím ho. Potkali sme vŕtač. To skončilo. Aha. Dobre. Jaké outro? Dávaj, hoď to tam do strižny. Musím vybrať mixtape. Rýchlo, Romanovi to pošli. Strižnú to. Tá Filip je známy, to nemôže. Idem rýchlo k chutelke, kúpu. Máme dve CDčka. Co to nevyšlo na jedno? Aha. Či šiebe? To je selfie. Aha, asi tam byla starého hlava. Ticho. Čaudi všetci, sme tu v druhej časti videa, kedy pôjdeme preskúmovať Slizolin Chabromil, vnuka sú monštra a ideme na to. Z nejakého dôvodu mi hovoria kamaráti, že som k***. Nechápem. To bol taký boomerský joke, že chodte do p***. To je strašný. Starší! Dobre, týpek sa sťažuje, že máme 50 rokov už. Za nami! Čo to je? Čo? Naroš to! Čo je to? Naši to ľudí vysa! Jak svičol senu! Jak sa ide von! Nie, to kde som? Ja som sa strátil. Ja som sa originál strátil. Ja sem to kolo! My sme strašne zle chlapci, musíme sa dostať von. Zrátili sme po ceste Filipa, bohužiaľ slabé kusy padajú vo vojne, tak to je. Vole, ja sem to kúpil, vole, pomôž mi, jo! Vyšľahal mne, pi***. Ale to vôbec nevadí, pretože za 10 000 lajkov nám narastol nový nohy! Čau, Filip žije! Čau, počkaj, to není správny východ, nie? Toto není... Je. Komenty. I wonder if Asastoro is having fun. I wonder if Duklok is having fun. Že is that Filip Ibenk? Panušika mám, prvého panušika. Sej. Kámo, konečne. Pôjde, bratu. Čo je? No, každopádne. Poďme. Počkaj. Duša, nekupuješ sa. Vieme kúpiť klapku. Čo je klap? Emoty. Vieme kúpiť hudbu. Boom mic. Vieme... Čo to je? Ježiš, klapku. Dáme lepšie audio, lepšie. Dobre, tak okej, tá klapka a zvuk. A kde to príde? Aha, už ide dron. Aha. Ohoj, čo je taký... Tam od DJI sponzore. Čo si jeme? Ja budem zvukár. Ja mám, že klapku. Dobre. Skúsi pustiť. Sa to bukuje do zeme. Ja budu svítiť, chlapci. Ja budu svetlať. No, ja pomoč. Pomoč. Starý, fakt zašitočí asi, až keď bude monštrom. Áno. Nechcete aj... Musíme dať intro. Tak daj na svet. Počkaj. Postav sa. Na svete to najprv. Všetko, Viktor, svetla. Ticho. Toto sú... A kto dáva intro? Koho mám točiť? Počkaj, musím dať zvuk. Čakaj. No tak musí Viktor. Ja. Toto sú demoni, časť tretia. Dobrý den, nacházíme se v místě činu, jdeme na to, najdeme je a natočíme je. Demon, jem na to den. Kamo, ty by si bol dobrý youtuber, ale cením ťa už teraz, máš odber. Tu na jdeme, do dzury. Ticho. Počkaj ma, bo nemám kyslík. On skočil dole? Čo robíte? Haló, okay. Aha. Starý, no. Idem. Pomaly, choďte. Nešprintuj. Ne. Kamo, trust. Počkaj, to je falešná zeď, uvidíš. To není Elden Ring, koko. To není Elden Ring, kamo. No poďte, chlapci. Yes.
Pomaly. Takže si tým baterka, ale... Čo to je? Kde to je? Slimačný! Útočí! Zrobne, preskúmaj ho! Zober vzorku z neho! Zober z neho vzorku! Bude, zober ho, stávať preč! Utekaj Dušan! Čo ti je... Utekaj z neho! Dobre, už netočím. Utekaj. Pomôžte mi! Kde je za nami? Obchaj ho! Čo myslíš? Nad čím premyšľa myslíš? Myslíš, že chce zjesť? Kamo, neviem, no. Počkaj mi, bože. Poď preč, kamo. Kde išiel Viktor? Tu sú voľaké vrty. Čo? Chytil som ukára! Čo? Čo si chytil? Chytil som ukára! Kde je? Čo je? Ty p***, je tu, kamo! Pozor, utekaj! Ja nemôžem. Filip. To čo je? Pomoc! Pozor, tam je nová monštra! Nový typ monštra! Strili, červeno-okčný laser. Laserak. Už nemám kazetu. Rýchlo preč. To sme písli. Nie. Niekto sa musí obetovať. Dobre, Ja mám kameru, poď preč. Dobre, tak nie, Filipa, čau. Filipko, čauko. Žije? Filipko, naspäť, to ideme opačne. Filipko, bambinko, minus. Mám. Tam je Filip, tam je vchod. Musíš od neho skočiť. Čo sa deje? Pozor, tam je Terminátor Vemola. Pozor. Ide vedúci. Tu sa schodí. Poď pomaly. Ťahaj ho. Za chrobákom. Kamarátko, máme strašne dobrý footage pre divákov. Za nami je! Červený! Je. Dobre, Filipka, krásne. Slabý k***. Na druhej strane máme loďku, na druhej strane. Nie. Kamo, už aj Vemola je v hore. Tam je červená očná. Už ide hore. Červená očná. Nie, kamo. Žltý. Podíkaj, on má Nemesis. Pozor, nemá range, poďte pomaly. Vieš, že máme ísť? Haló. Tu na, máme loď, to je tu, vidíš loď. Nice. Pravo. Jak si tam vyskočil? Ako tam vyliezol? Stúri, preskoč to. Nice. Nice, jak ste to? Mám. Ja si dávam hodinu denne, lol. Kamo. Ale dobre sme potočili, poď. A prečo je to furt mixtape, starý? Ten z Jorku, že si kúpil, ne? Nechcete kúpiť CDčko, tam mám môj první mixtape. Máš tam tu kúpak? Poďte pozerať, máme vystrižené. Sadni si si nagal, šlap. Nachádzame sa v míste, činu, jdeme na to. Najdeme je a... Ten Mike? Is that profesor? Demon... Ježiš, máš fanúšika. Čo to je? Je to je? Čo to je? S tým Mike'om to je? Slimačný! Utočí! To vôbec nepomáha ten Mike. Zober vzorku z neho! Zober z jeho vzorku! Čo ti jebe? Utekaj Dušan! Čo ti jebe? Celovečerný film, kamo. Utekaj z neho! Pomôžte mi! Je za nami? Obchaj mu tu, obchaj ho! Čo myslíš? Čo myslíš, že na čím premyšľa myslíš? Myslíš, že chcete jesť? Na čím premyšľa? Aké otázky, ty koko. Ticho, Čo? Čo si chytil? Kde je? Čo je? Ty piču, zase je tu, kamo! Pozor, utíkaj! Ja, tisíc views, chalani. Je to doma. To čo je? Pomoc! Pomoc! Nový typ monštra! Čo ti jebe? Strili. Našli sme nový typ monštra! Opakujem, našli sme nový typ monštra!
Kámo, safe. Joj, ale dobre, ale asi sme nesplnili kvotu, chlapci, lebo je last day a ideme spať. Aha. A to podľa čoho máme ako splniť? Tak skoro, že prvé zadery boli také, vieš, na nohy, na stromy, vieš. Však práve, že to musí mať príbeh, chápeš? No, ma zabolela hlava, jak som vrískal, ty toto. Hej, to sa netočí už toto, hej. You don't have what it takes to become famous, no a je to p***a. Rich, Volkswagen. Live up your days in shame. It was only a bad dream. Môžeme hrať ďalej, chlapci, bol to iba sen.